Takže čaute, vítam vás u ďalšieho videa. Ešte predtým, než začneme, tak zase strašne poďakovať Balintovi Depešovi. Jeho channel máte v popisku videa. Rozkliknite si popisok a tam to máte pod videom. Lebo iba kvôli nemu môžem natáčať Minecraft Pocket Edition. Čiže, ako už som vám to povedal, tak hráme Minecraft Pocket Edition. A myslím, že sa môžeme pustiť do toho play. Vytvoríme si nový svet, ktorý sa bude volať nazveme ho, že mám rád čižmy na nohách, napríklad, ale nevidie. Tak mám rád čižmy, nazveme tento oný, dáme si survival mode, create world. OK. Dobre, spálili sme sa na strome. OK. Čiže ako prvé si nakúpeme drevo. To je taká Minecraftová klasika, kopať drevo. A myslím, že Minecraft môže byť aj moja hlavná séria. Možno. Iba možno. Keď sa to bude páčiť, tento Minecraft, tak to natočí ako hlavnú sériu. No, rozkraftíme si drevo. Toto je, jak ma to učil Balint, áno. Balint ma učil hrať túto hru, lebo prvýkrát to hrám na mobile, tento Minecraft. Spravíme si aj crafting table. Vykraftíme si sekerku, aby sme rýchlejšie kopali tie stromy. Sekerku rovno aj krompáč. Vykopajme si crafting table. No, OK. Rovno si pozrieme aj semienko jedno. OK. Iba jedno semienko. No dobre. Kopeme ďalej. No, OK. Tak ja neviem, čo komentovať. Proste iba kopeme drevo. No, potom môžeme kopať cobblestone. Pozrite tú pesničku od Myšu. Diamant. Tam nespievajú. To je jedno. Fail. Dobre, kopaj ďalej drevo. Zatiaľ by som si nestal nejaký extra dom. Proste iba tak. Proste nejaký dom. Vykopajme si rovno. To najprv prerobím. Nie takto. Prvýkrát to hrám, teda nie prvýkrát, ale hrám to druhýkrát, tuším. Ale prvýkrát ma tým učil Balint. Dobre, kopeme drevo. Drevo kopeme. Kopeme kameň teraz, lebo potrebuje kameň na pec a takéto sračky okolo. No. Dobre by bolo, keby sme našli rovné uhlie. To by bolo dosť super, že by sme našli rovné uhlie. To by bolo dobré. Alebo iron. To by bolo ešte lepšie. Aj by som sa teraz zabýval v tejto hore. Aj navždy s kým možno, lebo v tejto hore, tuto, by to mohlo byť, lebo tam hore by som si mohol vystavať schody. Táto drevo by som skopal za kamerou a tam by sme proste mali jakýby takú terasu alebo balkón nejaký veľký. To bol dosť dobrý nápad podľa mňa. No. Ako prvé si vykraftíme z tohto dreva aj nejaké stícky. Stíck, ako sa hovorí. Stíck. Takže teraz si vykraftíme, nevykraftíme, lebo crafting table už máme. To by som napríklad sem. Takže kamenný krompáč, kamenná sekera, motiku nepotrebujem, kamenná lopata a kamenný meč. OK, toto si dáme, nie. Potom mi poradte, alebo Balint poraď mi v komentároch, že jak túto debilinu dám preč, aby som aj niečo videl. Sekerka, krompáč, lopata, tak. Dobre. Čiže máme kamennú výbavu, čo je dosť dobré. No, ja by som ešte nakopal aj troška dreva na čestky a tak ďalej. Veď to poznáte.
Minecraft asi pozná každý, a kto nie, tak ste divní. To čo je? Ten je logo jak v Clash Royale. Neviem, že možno, že si budem natáčať Clash Royale. Možno. Neviem. Možno. Teraz sú aj prázdniny, čiže videá možno, že budú vychádzať častejšie. Že som dal na shift. Že videá budú natáčať aj častejšie. Čiže dosť dobré. No. Myslím, že toľkoto dreva by aj stačilo. Myslím. Ale dobre, to by aj stačilo. Kde sme mali ten dom? Tuto. OK. Mohli by sme nájsť aj nejaké uhlie, že? To by bolo tiež dosť super, keby sme našli uhlie. Vykopeme toto tu. Lebo aj keď uhlie by sme potrebili dosť súrne. Lebo viete čo, kašlem na to. Ja si teraz vyrobím pec a vyrobím si drevené uhlie. Sice, asi je to debilina, ale to nevadí. Crafting. Pec. Aj 2 pece by som si vyrobil. Tie 2 pece dáme sem. Dobre. Som nechcel, ale dobre. Môžeme ich dať aj sem. Dáme, že raz, 2. Tento crafting table. Presunieme sem. Takto. Toto by mohlo byť dobré, podľa mňa. Som, že stopšie ešte zvýšim. Môžu za kameru. Jablčko, krásne. No, radšej spievať nebudem. To by dopadlo veľmi zle. Dobre. Čo som teraz chcel spraviť? To drevené uhlie. Dáme to takto. Dáme, že... Presne toto potrebujem. Dáme tam troška takto drevíčka. Dobre. Už sa to vypeká. Takže. Dobre, ďalej by som asi, neviem, čo tu mohol robiť. Asi zbierať asi trávu, čo? To je bolo tiež dosť dobre zbierať trávu, že? Nemyslíte na to. Normálnu trávu. Normálny trávnik, ktorý vám rastie na záhrade. No, to je jedno. Bereme trávnik. Potrebujeme semená. Koľko ich máme? 5. To je málo. Zatiaľ, kým sa nám vypeká to drevené uhlie, aj keď ja by som aj... Škoda, ja si ešte možno, že stiahnem ten Waypoint mod, či ak sa to číta, že by som si sem dal Waypoint, lebo ja mám orientačný zmysel nulový. Čiže tak, dobre, tu máme už uhlie, už sa to uhlie vypeká, to sa mi páči. OK, a ja ešte načažím troška dreva na to drevené uhlie. Dobre. Ešte načažíme toto brezové drevo, lebo keď sa chceli troška dizajnovať, poznáte to. Kde je tento? Tuto, OK. To načažíme aj takto drevíčko pekne. Nie listy, drevo. Drevo chcem. Dobre. Drevo sme vyťažili. Koľko máme toho brezového? Aj keď to brezové, možno, že ani nebudem používať. Ale tak dobre, no tak zoberiem si. Oh shit, to som nechcel položiť. Dobre. Vrátime sa späť k domovu. Tu máme ten coal. Tam ešte pridám tieto drevá. Aj tieto drevá. Sem. Pridám sem. Takto. A asi by som aj rozširoval náš dom. Pomaly, ale ešte. Iste, tak som chcel povedať. Shit, ale sa stmieva.
A keď sa stmieva, tak to sa mi nepáči. Lebo tu budú zombíci behať. Počkajte, aké obťažnosti to mám, kde si to môžem pozrieť. To je jedno. Možno, že hrajem na peaceful. To by ma dosť nepotešilo, ale dobre. No, ja by som si už teraz vyrobil čestky, lebo sa mi zaplňa inventár, čo sa mi nepáči. Aj vôbec sa mi to nepáči. A už by som aj ukončil tento part. Keď už ale vykračím si čestky, troška aj zvýšim strop v tomto videu. A vykračím čestky a už by to aj mohlo stačiť pre tento part. No, dobre, idem zvýšiť ten strop. No. Potom, jak som hovoril, balín to máte v popisku. Čiže také gamerské videá, Minecraft točí tiež. Ja si vyberiem tento kovul. Vykraftím si torčky. Neviem, na čo som išiel do crafting table, ale who won't give the shit. Dáme si torčky. Jo, tu sú pár torčiek. Takto a troška to tu osvietíme. Aby to bolo krásne, lenže už sa stmieva, čo sa mi vôbec, ale vôbec nepáči. Dúfam, že príde odzadu nejaký zombík, lebo sa tu poserem. Dobre. Dúfam, že tu mám teraz na peaceful, aj keď neviem, no. Zvýšim stroba. A ešte si vykraftíme dvere. Mám nápad. Nápad teraz. Teraz pôjdeme takto, toto zničíme, ten strop, vyším. A teraz mám nápad. Ja zoberiem toto drevo a dáme to, že raz, 2, 3, 4. To je to normálne, že raz, 2 a teraz zase to brezové. A že raz, 2, 3, 4, 5, 6. Vykraftíme si dvere. Dveročka, ale nie brezové, ja chcem tieto normálne dvere. Dobre, normálne dvere by sme mali. Takto a dáme ich sem. OK, ešte toto tu odkopem. Mám. Dobre, či ak sa vám dneskajšie videjko páčilo... Počkajte. Či ak sa vám dneskajšie videjko páčilo, dajte like. Ak sa vám páči moja tvorba, budem rád, ak dáte odber. Budem rád, ak zdieľate toto video. A čau čau!